V rámci projektu Euroškola sme sa vydali do ulic, aby sme zistili, ako naši občania vnímajú Európsku úniu. Tak dobrý deň, ja by som sa vás chcela opýtať, či vás zaujíma situácia v Európskej únii, či nám môže pomôcť? No ja myslím, že hej, že nám môže pomôcť, pretože je tam združených niekoľko štátov, nie? A navzájom by sme si mali pomáhať. A nemyslíte si, že majú len veľa prázdnych slov a málo činov? No tak niekedy sa treba nad tým zamyslieť, jak to v skutočnosti je, ale myslím si, že má to budúcnosť, viete? Veľmi dobre. A ešte, ak sa môžem spýtať, chodíte pravidelne voliť do Európskeho parlamentu? No, myslím, že hej. Takže ja by som sa vás chcela iba spýtať, či chodíte pravidelne voliť do Európskeho parlamentu? Nie. Takže vás nezaujíma situácia na Slovensku? Vôbec ma nezaujíma. Čo si myslíte o Európskej únii? No ja si myslím, že dosť nám pomáha tá Európska únia. Máme úspešne za sebou, zistili sme, ako je na tom dnešné Slovensko, či sa uchádza o parlamentské voľby alebo nie, či ich dnešná situácia v dnešnom Slovensku zaujíma.